Milan Slovensku vždy pomáhal. V roku 1918 prišiel Milan Rastislav Štefánik a pomohol založiť Československo. V roku 1935 prišiel Milan Hodža a pomohol Slovensku z hospodárskej krízy. A v roku 1989 prišiel Milan Kňažko a urobil nežnú revolúciu. Volám sa Milan Krajniak a kandidujem na prezidenta. Dobrú noc, Vládko, ráno si dáte teplé ponožky. Mama ťa ľúbi. Zlatý. Rok 1963. Kozmetická značka Mary Kay, ktorá pomohla tisíckám nevyautovaným ženám nezaradeným na materských dovolenkách a naozaj zbavila nejednu ženu vyrážky. A rok 1968. Mária Rázusová Martáková a jej publikácia Koza odratá a jež. V roku 2016 prišla Majová Tereza, ktorá sa zaslúžila v britskom parlamente o Brexit. Volám sa Maja a aj ja idem kandidovať za prezidentku Slovenskej republiky. A prečo? Lebo sa volám Maja.